Čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom GTAčku. GTA 5 a normálne proste idem. Toto môžeme teraz urobiť otočku. Tak. Toto mám červenú, takže zastavíme. No, pripravíme sa, za chvíľku pôjdeme asi. Ukážem vám, máme tu aj tak pekný park. Viete čo, nejde zeleno, tak ja poviem. No a to máme ten náš spomínaný park, je to veľmi pekné v GTA 5, je to dobrá hra. No a ideme na to. Skúsime niekoho vyprovokovať, napríklad tohoto taxikára. Nič, nevystúpil nič. Ale mám tiež vytrubať. Pozor, toto máme ľudí, musíme dávať pozor. Máme policajtov. No a zase som päták v tom taxikárovi. Ja vstúpim. No a skúsim mu lopnúť taxi. Dobre, vystúpim. Máme. Toto som nemal robiť. Asi budem mať free, dámy a páni. Možno sa mi podarí utiec. Ja som urobil drift. To bol drift, dámy a páni, to bol dobrý. Máme 2 hviezdičky. Blikajú nám 2 hviezdičky. A náhňajú nás policajti. No a toto máme nejakú... Neviem, čo to je. Bus, takže to bude autobus. Tak som mŕtvý, nevadí. Ja som to čakal, že zomrem. Ale nevadí. No sme tuto. No a pôjdeme sa odtiaľto pozrieť na svoj dom. Keďže mám môj dom, ako vyzerá Michaelov dom. Snažíme sa niekomu lopnúť auto. Dobre, máme auto. Teraz označíme si, kde máme svoj dom.
No, toto máme svoj dom. No pekne. Musíme ísť to do pomena. Čo to, však som nič neurobil. Som do neho narazil. To nechutní policajti do nich. Ty kokos, to jak som mu dal? Tak toto bol najlepší zábeh z GTAčka. Tak toto sa mi ešte nepodarilo dať facku policajtom. On ma zabil. Nevadí. Stáva sa všetko, možné je všetko. Dobre, no ja už môžem... Končím toto video ešte raz, áno. Ešte raz pôjdem... Každý mám ešte môj dom. Jak som vám slúbil, ľudia, a tam to ukončím. Keď ma zase nezabijú. No, no a ideme po svojmu domu. Máme tu menšiu budačku. Ináč pozor, lebo už máme 2 hviezdičky. Toto nás minule chytili policajti. Ty kokos, tu jak ma nabúral. Tu jak ma nabúrali. Niekomu musím spať na to. Ani no, ešte vám ukážem ten dom, keď sa mi to podarí. Malo by dobre mať svoje auto, ale proste je to GTAčko, kde nemáš svoje auto, kde musíš lopnúť. Dobre. Čo niekto po mne len narazíš, to ti... No na budúci rok vychádza GTA 6, ešte neviem kedy, ale neviem, že na budúci rok.
No mimochodom ideme do svojho domu. A toto, pozor, teraz nás nabúrali policajti. Teraz ich vybúram ja. Poďte za mnou. Pozrite, tak no. Poďte za mnou. Čo nejdete za mnou? Čakajte, ja čo vám tak oni nás. Ešte raz. Teraz tu ideme. Tak. No, podarilo sa nám za chvíľu. Zbavíme sa možno písmom. No a už sme skoro pri dome. No, ešte sa pozrieme. Áno, podarilo sa nám zbaviť písmom. Dobre, a tu máme nejakého koňa. Tento jeden nás nabúral. Ale nevadí, lebo už mám aj tak zničené auto. No a už sme fakt pár metrov pred svojím domom. No, asi vezmem. Jo. Takže sme pred svojím domom, zrazili sme človeka. Nožia. Dobre. Ja musím ísť takto tam. Lebo tu myslím. On došiel za mnou, počkaj, ja musím ho odplášiť. Rýchlo musím ho odplášiť. Chceš, aby som ťa zabil? Tak rýchlo utekaj. Nechceš, aby som ťa zabil. Dobre, takže tu máme našu jedáleň. Tu máme našu obývačku. A presúvame sa do horného poschodia. Kde tu máme asi izbu mojej ženy, alebo neviem. To je jedno. Tu mám ja izbu. A ešte vám ukážem môj syn, kde má izbu, musíme ho nájsť. A toto je vlastne izba mojho syna. Nie to, počkajte. Ja to ešte, dobre, tu mám izbu svojho syna. No a teraz si ešte zapálim jednu. Toto si ešte pozrieme a končíme GTA 5. Začínala sa nám nejaká halucinácia, alebo ja neviem. Proste začína nám byť divne a týmto by som chcel ukončiť GTA 5. Ďakujem za sledovanosť. A to by bolo asi všetko.